Niekedy je potrebné záznamy zo CRM systému vedieť odstrániť. Teraz si ukážeme, ako sa vo vTiger CRM dajú jednoducho odstrániť záznamy. Ak sme v zozname nejakého modulu, kliknutím na ikonku zmazať odstránime jeden daný konkrétny záznam. Systém sa nás pýta, či chceme určite zmazať daný záznam. Kliknutím OK sa nám daný záznam odstráni. Niekedy je potrebné mazať záznamy hromadne, na to slúži zaškrtávacie poličko vľavo, kde si zaškrtneme dáta, ktoré chceme odstrániť. Kliknutím na červený butón odstrániť sa na systém opäť pýta, či sme si istí, že chceme odstrániť dané záznamy. Kliknutím na OK sa nám dané záznamy odstránia. vTiger CRM má vlastný kôš, v ktorom sa nachádzajú všetky odstranené záznamy, teda v prípade by sme chceli naspäť vrátiť niektorý záznam do systému, je to možné spätne robiť z tohto koša. V pravej časti si zvolíme modul, v ktorom chceme dané záznamy obnoviť, kliknutím na akciu obnoviť alebo opätovne zvolením viacerých položiek a kliknutím na tlačítko obnoviť sa nám obnovia zmazané záznamy.